Znepokojujúcim javom v slovenskej politike začína byť to, ako sa politici opozície a vládnej koalície navzájom označujú za vlastizradcov. Prípadne jedni označujú konanie tých druhých za vlastizradné a tak podobne. Pred pár mesiacmi politici Smeru označovali za vlastizradu konanie bývalého ministra obrany Jaroslava Naďa, ktorý daroval zbranie Ukrajine. Teraz zase opozícia hovorí o vlastizrade v súvislosti s tým, že Robert Fico rokoval v Moskve s Putinom o dodávkach plynu. Proste vlastizrada, kam sa len pozrieš. Takýto ostrý slovník sa v slovenskej politike nepoužíval ani v tvrdých rokoch 90. Ľahkovážnosť, s akou sa slovo vlastizrada používa, je poľutovaniahodná a nemiestna. Neuvedomujú si títo politici, že v minulosti sa za vlastizradu dával trest smrti zastrelením alebo šibenica? Títo politici by sa mali vrátiť z kratšej cesty a nemali by zabúdať, že vypovedané slovo sa nedá vrátiť späť a že na tomto našom malom Slovensku stále budeme musieť všetci spolu žiť.